aké sú výhody členstva Slovenska v Európskej únii? Jednou z nich je napríklad Erasmus, do ktorého sme sa my ako študenti mohli zapojiť. Erasmus je projekt, v ktorom vlastne si my ako študenti môžeme rozvinúť svoje jazykové schopnosti, mozgové zručnosti a taktiež môžeme navázať nové spolupráce a naučiť sa veľa nových vecí. Ďalšou výhodou je táto malá kartička s názvom iSeek. iSeek je kartička, ktorá nám umožňuje cestovať za študentské zľavy A taktiež nám otvára nové príležitosti využiť zľavu v rôznych obchodných domoch, knihkupectvách alebo kasínov. Európska únia taktiež podporuje hospodárstvo na Slovensku. Obrovskou výhodou členstva v EÚ je platba eurom v štátoch Európskej únie, do ktorých momentálne zapadá aj Chorvátsko, kde sa dá platiť eurom. A taktiež sme Chorvátsko navštívili z projektu Erasmus+.